chráň tie krásne bláznovstvá, z ktorých si nám stále nevyrástla. Chráň tie krásne bláznovstvá, z ktorých si nám stále nevyrástla. Máme tu leto, budeme chodiť k vode, budeme chodiť na turistiku, budeme športovať, možno nejaké nové dievčatá spoznáme. Alebo viete čo, necháme všetky tieto aktivity deťom, keď už majú tie prázdniny? Určite áno, lebo majú toho za celý školský rok veľa. Ešte to počasie vyzerá tak, že sa asi naozaj šetrí až na to leto, takže nechajme to na nich. Pán rejiteľ, keď by vaše slova boli len a len počas tých prázdnin potvrdené, ale zas, čo bolo krásne, bola olympiáda tohto ročníková. Ako vy ju hodnotíte z vášho pohľadu? Opäť sa nám prihlásilo viacej škôl ako minulý rok, takže stále to má stúpajúcu tendenciu, takže my sme určite veľmi spokojní, že ten záujem tu je a táto akcia tým pádom má svoj zmysel. Pán rejiteľ, späť k prázdninám, vy budete mať čas trošku niekde vypadnúť z Bratislavy? Určite áno, ale neviem vydržať viacej ako týždeň, takže budú to skôr také kratšie výpady ako niečo dlhšie. Vaše deti, vieme, že máte deti, čo skôr? To more s kamarádmi, les, turistika. Čo tá mladá generácia teraz tak preferuje cez prázdniny? Ja som veľmi rád, že sa teraz dosť vytvorila nejaká partia medzi nimi, takže viac preferujú momentálne tých kamarátov ako tie elektronické záležitosti. Ale to s kamarátmi, no asi všetko dobre už bolo vymyslené a vracia sa to, lebo ja pamätám, že s kamarátmi vždy trávili prázdniny. Áno, mám tiež ten istý pocit, lebo niekedy sa dvaja stretli a sedeli spolu a čumeli do tých všelijakých elektroník. A teraz je to tak, že naozaj trávia veľa času vonku, naháňajú sa, bicyklujú, takže tiež to vnímam pozitívne, že sa ako keby sa tie časy teda vracali, že ten spoločný čas strávený s kamarátmi im začína byť vzácny. Ondrej, samozrejme, najskôr musíme povedať, že skvelý futbalový turnaj týchto šrácov, nad ktorými si mal ten dohľad alebo tú záštitu, ale iné sa chcem priznať. Sú tu prázdniny. Ty si celý tie prázdniny mydli len fotbal, alebo ostal aj čas na nejaké tie iné aktivity s kamarátmi, turistika, kúpať sa? Jasné, vtedy bolo časovo, ktorý sme trávili voľný čas vonku, na rozdiel od detí dneska, ktoré sú väčšinou doma a keď dojdu, tak športujú iba tú hodinu a pol na tréningu. Ale my sme boli celý deň vonku, takže ostal na to čas. Samozrejme, po kúpaliskách sme boli, hrali sme tam futbal u nás, v Karlovke, tam na Rosničke vzadu, alebo na Matadorke, ale stále sme boli vonku. Takže tie detské zážitky, aj teraz, keď vidíš tých šarvancov cez prázdniny, trošku sa ti premietne ten film? Teraz, keď to tak hovoríš, tak áno, ale nespomenul som si na to, ale áno. Pán hovorca, mestská polícia už pravidelne vždy trošku obzvláštni tú olympiádu. Dneska to bolo o ukážke psíkov, no naozaj deti zaujala. Táto ukážka detí zaujala samozrejme aj minulý rok, keď sme mali tieto ukážky. Detí tu bolo oveľa viac, len je potrebné si uvedomiť, aké je počasie, ale i napriek tomu skutočne decka toto zaujalo. Zdeno, nepoviem žiadne tajomstvo, keď prezradím, že ty si vyrastal na strednom Slovensku pod krásnymi martinskými holami. Takže to bola taká tvoja destinácia ako toho malého Šraca, kde si trávil celé prázdniny? No, vypadá to tak, že to je vlastne moje začiatky, aj také chalanské, aj hokejové, začínali tam, no, takže ja milujem to prostredie, akože bolo mi tam fajn, najradšej som to mal u babky, kúsok od Martina, tam som vlastne využil rieku Turie, kde sme pitlačili trošku, chytali ryby, tam boli kopce, ja neviem, pásli ovce, proste bolo to geniálne, takže tie začiatky boli vynikajúce. Takže už si povedal to slovičko pre deti na prázdniny, hlavne doporučujeme pohyb. Určite áno. Tak babi, my sme si všimli, že od rána už beháte po tých atrakciách, no je ich tu neskutočne veľa. Vám čo sa najviac páčilo? Najviac sa mi páčilo, keď ten pes trhal toho uja. To bolo veľmi zaujímavé. A ako to dopadlo? No, ten pes zaútočil na toho uja a ten ujo už bol bezvládny. No, to bolo super, to bola ukážka mestskej polície. Tebe?
Mne sa tiež to isté páčilo. A teraz mi ešte prezrať, že ako sa vaša škola alebo vaša trieda zapojila do tej olympiády, že čo všetko ste zbierali alebo čo všetko ste separovali? No, hlavne papier. Sme mali zber papiera v triede. Aj fľaše sme zbierali. To je super a ešte týto, sme prešli najvyššie po najmenšiu, ale sa krásne usmievaš. Pre teba čo bolo také naj dneska počas toho dňa? Tiež asi to isté. To isté a páčilo sa mi tam to, jak ten pes, jak mal tú bundu a jak ju stiahol, to sa mi strašne páčilo. Ach, to sú také veselé veci. A ty čo najradšej si zbierala počas toho školského roka? Papier. A koľko si tak nazbierala? Pochvál sa. Veľa. Vy tu lietate tu v areáli na Drinovej. Kamarát môj, čo sa ti tu tak najviac dneska páčilo? Mne páčil ten futbal aj hokej. Aj si hral niečo? Nie. A tak ktoré tie atrakcie si navštívil? Abo len tak pobehuješ tu po Driňovej, to je najlepšie, pohyb. Áno. Na prázdniny sa už tešíš? Áno, veľmi. A prezráď mi, čo budeš robiť? Pôjdem na prázdniny, alebo budem doma. Samozrejme aj vy ste tu za odmenu, že ste nazbierali či už veľa toho papiera alebo plastov. Ty osobne, čo si tak najradšej zbieral počas školského roka? Plast. A koľko si ich tak nazbieral? Tých 800 fľaší? Áno, to klobúk dolu. No však aj tebe skoro tá čapica spadne, keby ju tá múdra hlava nedržala. A tebe, čo sa tu dneska tak najviac páčilo? Abo fotbal, hokej, ja viem, to je pre chalaňov, ale čo také ešte si videl? Že tu bola tá polícia, ešte ten futbal, hokej. A to je asi všetko. Ale dobrý program, že? Perfektný. Áno. Cez prázdniny sú samozrejme veľmi dôležité aj krásne rozprávkové bytosti. Tak teraz je to na tebe za tú celú rozprávkovú ríšu. Čo by si zaželala deťom do prázdnin? Aké by mali byť? Tak ja by som im zaželala krásne prázdniny plné neopakovateľných zážitkov, zázračných zážitkov, možno aj s rozprávkami, s rozprávkovými bytostiami. Hlavne, aby si aj oddychli a tešili sa s kamarátmi, aby na ne dobre potom spomínali. Karin, keďže sú tu prázdniny, chcem sa vás pýtať, ono tie prázdniny súvisia aj s vysvedčením. Akú ste mali vždy známku z matematiky ako školačka základnej školy? Od 5. triedy Solovo 2. Tak, a to určite budete vedieť pri takejto výbornej známke tie čísla. Tak poďme trošku zhodnotiť číslami olympiádu 2014-2015. Číslami. No, do dnešného dňa od prvého okamžiku olympiády, to znamená od 0. ročníku po záver 3. ročníku sme vyzbierali 399,8 tón papiera. 65,7 tón plastu. To je za všetky 4 ročníky. Tak decka naozaj separujú z roka na rok viacej, tak asi toľko. A keď sme pri tých deťoch, lebo o nich to dneska bolo, samozrejme aj o skvelých organizátoroch, koľko detí sa zapojilo do tohto ročníka olympiády? Do tohto ročníka máme o ďalších 6 škôl viacej, takže je to 106 základných, materských a špeciálnych škôl a spolu to je 20 200 detí. A slzy šťastia si zaplavili aj víťaznú školu tohto ročníka. No, prišlo k prekvapeniu, tak si k tomu niečo povedzme. No, ten víťaz bol naozaj prekvapivý aj pre nás. Musíme povedať, že do poslednej chvíle sme naozaj nevedeli, kto bude víťaz a bolo to naozaj tesné. Tak tentokrát sa nám trochu zamiešali počty, zamiešali karty a víťazom sa stala Spojená škola internáta Svrčia. To je poprvýkrát po 3 rokoch. Milé deti, máme tu prázdniny, no a my vám želáme, aby ste sa neseparovali od kamarátov, aby ste sa neseparovali od prírody a hlavne, aby ste sa neseparovali od skvelých zážitkov. A čo to za na záver? Snad len krásne, slnečné leto. Ahoj leto, ahoj prázdniny. Miro Mihálík, Televízia Bratislava.